Vítajte v Dome hrôzy. Teda aspoň najbližšie 3 dni. Je piatok 20. září a dnes a cez víkend sa v najade za mnou odohráva pre-release novej sady Magic the Gathering Duskmourne. V preklade Šerochmur. Poďme sa pozrieť, čo sa tam deje. Ach, Bože. OK. Tak mi dajte moment. K béčkovému hororu patrí pekná blondinka, ktorú vrah zabije v druhom akte. A k prvku patrí pre-release box. Pozrieme sa, čo v ňom máme. To je vlajka. Kozmický horor, ktorý túži po kontrole všetkého živého i neživého. K tomu 6 boostrov. Divider, celkom užitočný. A pre-release promokartu. Je? A kocku. Pozrieme sa na obsah prvého boostra. Dúfame v nejaké pekné réra. Ja by som osobne celkom rád vyskúšal Simic. A Manifest Dread variantu, ale nikdy človek nikdy nevie. Komonami prelietáme, času nie je dosť. Uncommony. A rare. Viktor Volgomoth Seneschal v orzov barvách. Eerie, to znamená, že spolupracuje s enchantmentami a s otváraním miestnosti. Prečo nie? OK, lendíček. A ideme ďalej. Neviem ako vás, mňa art úplne neuráža, aj keď to není moja šálka kávy. Pozrieme sa pokračovanie veľmi úspešného hororu. Meathook Massacre, epizóda 2. Pekné zabíjanie. Určite nepohrdnem. Takže po otvorení všetkých 6 boostrov si toto začínam deliť podľa mana kostu a klasicky na príšery, triky, removal. Páči sa mi čierna, ako ste už videli pri otváraní boostrov. Mám tu 2 silné rérka, otočil som 2 murdere a ešte nejaké iné prémiové zabíjanie. Takže to vyzerá ako na jednu z farieb. Ďalšia voľba asi bude rozhodnúť sa medzi bielou a červenou. Čo sa stane, uvidím, keď si to celé dám do nejakého kontextu. No a ešte nám chýba otvorenie tejto pre-release promokarty. Minule som sa s otváraním tohto obalu celkom natrápil. OK. Leyline of Mutation. Absolutná figaborová. Takže toto mi vôbec nepomôže. Čo sa príbehu a témy setu týka, z rozkvitnutých plání kvetoskríše vstupujeme do domu. Panského sídla rodiny Vandervellových, kde naivná dcéra Marina oslobodila démona Valgavota z jeho dlhého spánku. Ten nedokázal panstvo opustiť, ale vďaka svojej nanovo nabitej moci a opovrhovaniu fyzikálnych zákonov rozšíril vplyv domu do celej sféry Šerochmuru. Ako muchy na exkrement teraz na neho sadajú obyvatelia iných sfér, navždy odsúdení tápať v jeho spletitých chodbách. Alebo teda až do momentu, kedy ich nezlikviduje okoloidúci démon, kultista, žiletkár, oživlá hračka, prútenec, ruchoduch či stádo gremlinov. Čo väčšinou trvá tak 5 minút. Do tejto nočnej mori bolo vtiahnutých hneď niekoľko starých známych charakterov z iných sfér, aby pomohli našimu, adoptívnemu synovi Firexiho ovládnutej Tamio, nájsť jediné dedičstvo po svojej matke. Magický zvitok skrývajúci všetky jej príbehy. Viac vám nepoviem, ale odkážem vás na náš Najáda blog, kde každý víkend až do konca mesiaca publikujeme nové a do češtiny preložené príbehy a doplnkové storky, to všetko vďaka veteránovi magicového lore Honzovi Charvátovi. Rovnako nezabudnite sledovať výstupy jeho dlhodobého kumpána Honzy Adama, ktorého predstavujeme, článok je už vonku. Viete čo, ani neriešte. Proste dajte like videu, dajte subscribe nášmu kanálu, sledujte nás na Facebooku, na Instagrame, na TikToku a o všetkom budete v správnom momente informovaní. Ja čakám, stlač ten subscribe, stlač like.
Klikám like a subscribe. Za mňou začína druhé kolo, takže skratke. Prvé kolo, masakér. Super ma zničil Nareira, milióny manifestov, zľava, sprava. Ja to mám nejaké pomalé a slabé. No budem sa musieť ako na to pozrieť ešte, či niečo v sideboarde to nezachráni. Každopádne idem s neupraveným balíkom do druhého kola a uvidíme, či sa mi viacej zadarí. Dneska bych řekla, že se mi daří tak středně během sílu a měla jsem v plánu hrát sultaj, ale to mi úplně nevyšlo. A pak jsme to přestavili na grul a to si myslím, že taky nebyla úplně šťastná volba, takže první hra byla naprosto tragická. A další hry už šly dobře a zkusila jsem hrát boros a myslím si, že kdybychom se měli jak rozhodnout, jestli je tohle spíš rychlejší nebo pomalejší formát, tak ty rychlejší hry v tom jsou možný. Třeba z těch klíčových mechanik mi připadá, že tam funguje dobře Manifest Dread. A to fungovalo dobře i mně a fungovalo to dobře i proti mně. A třeba klíčová karta, co měl můj soupeř, a myslím si, že byla fakt hrozná, tak to je Meat Hook Massacre 2. Jako říká se, že to není třeba v draftu úplně jako silný, ale mě to docela zabilo. Mám teďka po třetím kole 2-1, tomu to úplně nevyšlo. Mám, povedlo se odrušit celá pěkný karty, včetně toho mýho klasaku, který mě teda nepřijde tak dobrý. A jsem ho nezasadil do balíčku, protože mě nepřijde zas jako šance ho zahrát, jako vyloženě dobře asi nebude, protože přece jenom 4 černé mají, nemusím vůbec tý hře mít. Ale mám i toho červeného Overlorda, který je fakt pěkný. Takže myslím, že mám šanci vyhrát ještě do poslední kola. Hraju černo-zelený balík s troškou příměstky červené, to znamená načervenáli Gorgary. Na to, jak je ten balíček dobrý, si myslím, že se mi nedařilo až tak dobře, ale je to strašná zábava hrát. Určitě mě hodně hezky překvapilo Delirium a to, jak spolupracuje s Manifest Dread, protože Manifest Dread krásně plní hrob. Manifest Dready karty jsou většinou dobré, dají se v balíčku hrát, i když člověk o ten hrob nemá až takový zájem. Takže skvělá kombinace. Co mě trošinku zklamalo, byl Survival, který možná potřebuje spíš jenom specializovanější balíček, ale uvidíme, na draftu by to mohlo být daleko silnější. OK, priznám sa, balíček som už potupne vyzliekol z obalov, dropol som po dvoch kolách, 2-0, teda 0-2, pardon. No, bolo to teda celkom bolestivé. Niekoľko postrehov z formátu, Delirium easy, jo, prakticky bez nejaké väčšej snahy sa vám ho podarí vytvoriť. Máte Enchantment Creature, častokrát v jednej farbe, do toho Instant Sorcery, manifestujete každú chvíľu, takže karty idú do hrobu, častokrát landy. Takže Delirium som videl prakticky v každej hre, ktorú som zažil. Takže ak máte nejaké Delirium payoffs, nebojte sa toho. Ďalší môj postreh a budem ilustrovať na niektorých kartách. Formát je pomerne rýchly, mám taký pocit. Toto bola očividne chyba, ale chcem vám len ako proste, aby ste sa poučili na mojej chybe. Takéto flashy mythiky a rary ako Meathood Massacre 2. Ako raz som to zahral, nebolo to zlé, aj tak mi to hru nevyhralo. 4 čierne many, znamená, že to v 4. kole nezahráte, v 6. to čo, seknete každý jednu príšeru, blbosť. Prinútila ma to ísť do čiernej, čo sama o sebe nebola chyba. No a posledné, čo by som k tomu povedal, a toto je skôr otázka na vás divákom, môžete mi napísať do diskusie, ja sa rád niečomu priučím. Mal som splašovať červenú. Za chvíľu vám do kamery ukážem, aké karty som mal v tej červenej. A poviem na rovinu, že mal som aj dva ako landy, ktoré mi vlastne dovolili cez zelenú a čiernu splašovať červenú. Ale nakoniec, asi chybne, som sa rozhodol tak nespraviť. Ukážem vám, čo všetko som mal v tej červenej a vy mi napíšte, či som to mal splašnúť alebo nie.
Pozrieme sa teraz na konkrétne karty zo setu a nové i vynovené mechaniky, ktoré prinášajú. Začneme sériou Overlordov, jakých mythických avatar hororov, ktorí po príchode na boisko a po útoku spúšťajú abilitu typickú pre svoju farbu. Čo je na týchto mocných, ale drahých príšerách extra skvelé, je upcyclovaná mechanika Impending, variácia na Suspend, ktorá vám umožní spell najprv zahrať ako enchantment za pár many a ihneď získať jeho ETB abilitu, a potom už len čakať, kedy permanent dostane creature type a zapojí sa priamo do boja. Zaujímavé sú isto i všetky nové enchantment miestnosti, rooms, ktoré prvýkrát prinášajú verzatilitu split kariet do čisto permanent formy. Každá takáto karta sa skladá z dvoch miestností, ktoré môžete odomknúť za špecifický mana cost. Prvé otvorenie miestnosti položí kartu na stôl a druhú miestnosť môžete otvoriť kedykoľvek ako sorcery a bez možnosti súpera na túto special action reagovať. Benefity miestnosti sú rôzne, tie, ktoré začínajú slovami When you unlock this door, sa spúšťajú len raz pri otvorení miestnosti, iné dávajú kontinuálny efekt. Ďalej len v rýchlosti. The Jolly Balloon Man za tapnutie a manu vytvára kópie príšer, ktoré vlastníte, a nafukuje ich do 1-1 Flying Haste balónikov, ktoré musíte saknúť na konci kola. Valgavot Slayer je po Urza's Sage len druhý enchantment land, tentokrát z Hexproof, prichádzajúci taply a produkujúci akúkoľvek manu vo vašich Delirium balíkoch. Pyroklasm je úplná klasika, ktorá sa do standard setu vracia prvýkrát po vydaní v M11 a isto potrápi všetky low to the ground creature decky. Winter, Misanthropic Guide, sa isto stane frontmanom nejedného podivného trolling group hug junt commander balíčka vďaka svojej schopnosti všetkým hráčom ťahať karty, ale následne osekať ich hand size, keď dosiahnete Delirium. A Meathook Massacre 2 je ďalším dôkazom, že pokračovanie nie je nikdy tak fajn ako originál, čo je ale v tomto prípade a pre standard formát asi tá lepšia varianta. Ja som s hororovou tématikou naprosto v pohode, mne sa líbí moc. Líbí se mi, že je teď na podzim a připadá mi vlastně fajn to spojení toho, že dostáváme se tam zároveň trošku jako do naší reality, tím, že je tam hodně motiv jako televize, prostě 80. let a tak, a zároveň to má takový říz jako ala trošku Kamigawa, že je tam hodně neonů, a myslím, že i jako ostatním, co jsem s nima hrála, tak se jim to všem líbilo. Tak Magic obecně si teďka vybíhá ze všech možných světů, ze všech možných témat, vždycky je to něco úplně jiného. A myslím, že to je jako dobře, že prostě nehrajeme pořád v jednom světě. Vlastně mi to docela vyhovuje. OK, na dnes máme dobojované. Já jsem to po dvou hrách dropol a nemalo to zmysel. Prehral som a povedal som si, že radšej pôjdeme rýchlo dokončiť toto video. Nech sa čo najrýchlejšie k vám dostane na obrazovky. Set je pekný, ak máte radi horor a trošku takú makábr tematiku, lovecraftovský horor, tak sa vám určite bude páčiť. Magic je proste už všeho chuť všetkého, takže darmo plakať nad týmto. Jo, a ešte by som vás poprosil, ak sa vám video páčilo, prípadne máte nejaký návrh na jeho zlepšenie, tak dajte mu like, napíšte ten koment, dajte kanálu subscribe, my si to vážne vážime. Rovnako ako budeme radi, keď nás budete sledovať na ďalších sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram, TikTok. Zdieľame tam všetky naše výstupy, články, videá. Sem tam robíme anketu, aby ste sa mohli zapojiť do toho, čo budeme v budúcnosti vyrábať a ako budeme k vašej obľúbenej hre pristupovať. Takže určite nám dajte palec nahor aj tam a ak dovolíte, ja už z tohto pekelného miesta vypadnem, už mám toho celkom dosť. Ja už to asi fakt proste.